Zázračné objavenie relikvií svätej Anny. Príbeh o relikviách svätej Anny je jeden z najlepších príbehov všetkých čias. Relikvie svätej Anny boli objavené na Veľkú noc v roku 792 nášho letopočtu s pomocou postihnutého chlapca. Je to úžasný príbeh, ktorý sa spája so sviatkom svätej Anny. O chvíľu si vypočujete správu, uchovanú v korešpondencii pápeža svätého Leva III., týkajúca sa záhadného objavu relikvií svätej Anny v prítomnosti cisára Karola Veľkého. 14 rokov po smrti nášho pána boli kvôli prenasledovaniu kresťanov Židmi v Jeruzaleme poslaní na smrť svätá Mária Magdaléna, svätá Marta, svätý Lazár a ostatní kresťania, a to tak, že ich naložili na loď bez vesiel a plachiet na stožiari a vypustili na šíre more. Napriek tomu so sebou opatrne vzali aj milované telo svätej Anny, matky Panny Márie. Obávali sa skazy a znesvetenia prichádzajúceho na Jeruzalém, pred ktorým ich Ježiš varoval. Keď s Božou pomocou loď zakotvila na pobreží Francúzska, malá skupinka svätcov pochovala telo svätej Anny v jaskyni na mieste zvanom Apt na juhu Francúzska. Kostol, ktorý bol na tomto mieste neskôr postavený, sa začal v dôsledku vojen a prebiehajúcich náboženských prenasledovaní postupne rozpadať. Preto postupom času aj hrob svätej Anny upadol do zabudnutia. Dlhé roky mieru, ktorý do južného Francúzska priniesla rozvážna vláda Karola Veľkého, umožnili ľuďom v obci Apt postaviť nový veľkolepý kostol práve na mieste, kde v minulosti stála kaplnka. Napriek náročnosti tejto stavby sa našla výnimočná snaživá pracovná sila, ktorej sa podarilo kostol dokončiť. V deň posviacky chrámu, Veľkonočná nedeľa v roku 792 nášho letopočtu, poctil Apt svojou návštevou aj Karol Veľký. Ani dlhá cesta ho neodradila od toho, aby bol prítomný na tejto posvätnej udalosti. Svoju nesmiernu radosť preto neskrýval. Počas najslávnostnejšej časti ceremónie sa však stala nečakaná vec. 14-ročný chlapec, slepý a hluchonemý od narodenia, spokojnou a tichou povahou, nečakane na seba kvôli svojmu veľkému rozrušeniu pritiahol pozornosť celého zhromaždenia. Stal zo svojho miesta, prešiel uličkou až ku schodom vedúcim k obetnému stolu a za narastajúceho ohromenia celého kostola začal hlasne udierať svojou paličkou na jeden zo schodov. Jeho zahambená rodina sa ho pokúšala vyviesť vonku, ale odmietal sa pohnúť. Napriek svojim utlmeným zmyslom sa s námahou pokúšal rozdrviť schod a ukázať prítomným ľuďom poklad, ktorý tkvel v jeho vnútri. S poslednou nádejou zdvihli všetci zrak na cisára, ktorý osvietený Božou milosťou vzal situáciu do vlastných rúk a požiadal robotníkov, aby odstránili schody. Priamo pod schodom, na ktorý chlapec neustále búchal, bola objavená podzemná chodba. Hneď po vytvorení priechodu do neho sám skočil v sprievode cisára, kňazov ba aj robotníkov. Chodbou prechádzali len v prítomnosti slabého svetla sviečok, keď zrazu narazili na stenu, ktorá bránila ďalšiemu preskúmaniu chodby. Chlapec však naznačil, že aj túto stenu treba odstrániť. Po jej zrútení znovu pokračovali dlhou a tmavou chodbou. Keď prišli na jej koniec, našli hrobku, nad ktorou na úžas všetkých svietila zapálená lampa. Hrobka sa nachádzala v malom výklenku v stene a vyžarovala nebeský jas.
Ako náhle sa Karol Veľký v spoločnosti postihnutého chlapca a ostatných priblížili k lampe, zhasla. V tej istej chvíli sa stal neuveriteľný zázrak. Chlapec, dovtedy slepý a hluchonemý od narodenia, začal vidieť, počuť a cítiť jednotlivé časti svojho tela. To je ona, zvolal a rozplakal sa. Nevedeli, čo tým myslel, ale úžasnutý císár aj tak zopakoval chlapcové slová. Jeho zvolanie počuli aj ľudia v kostole nad nimi, ktorí v zápätí padli na kolená a klaňali sa, pretože cítili prítomnosť niečoho nebeského a posvätného. Po otvorení hrobky bola objavená rakva, v ktorej boli uložené relikvie zabalené v rubáši. Nad relikviami bol nápis: Tu leží telo svätej Anny, matky slávnej Panny Márie. Na základe tvaru a štruktúry rúbáša sa neskôr zistilo, že pochádzal z východu. Ohromený Karol Veľký od tejto chvíle uctieval relikvie matky našej nebeskej kráľovnej s hlbokou vďakou. Vo viere vytrval dlhé roky. Kňazi a obyvatelia Abtu, poctení toľkou milosťou, že si Boh vyvolil práve toto miesto pre nebeské zjavenie, hovorili 3 dni len výnimočne a šeptom. Cisár si následne zaobstaral presnú a detailnú správu o zázračnom objave, vypracovanú notárom, ktorú poslal pápežovi Leovi III. Spolu s vlastným sprievodným listom. Tieto dokumenty vrátane odpovede od pápeža sú uchované dodnes. Boli mnohokrát overované na dôkaz o pravosti relikvií svätej Anny z obce Abt.